Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu a v tomto videu to bude unboxing selfie tyčačky. Krabička teda vypadá takto, máme ju teda v modrom prevedení, pretože odzadu je teda farba zaokružkovaná, teda aká je farba, alebo teda odfajknutá a my si ideme otvoriť túto našu selfie tyč. Som na to vážne zvedavá. Ešte som ju ja teda nikdy nevidela, tak som vážne na to zvedavá. Videla som ju teda iba u kámošky. Už ju vyťahujem von. Oh my god, to je veľké. Vážne krásna modrá farba, strašne sa mi páči, som veľmi strašne rada. Gombík teda na odfotenie. Vážne úžasná. Skúsme ju vystierať. Aj dosť veľko sa vystiera. No tak my dúfame, že sa vám toto video páčilo, že dáte